Už 13. raz sa zapojili žiaci učebných odborov Autoopravár do súťaže Autoopravár Junior Castrol, ktorá môže ovplyvniť celý ich ďalší profesionálny rast. Tento rok súťažilo rekordných 1172 žiakov zo 45 stredných odborných škôl na Slovensku. Na súťaži sa preverujú teoretické aj praktické schopnosti v oboroch, ktoré budú stále potrebovať kvalitných odborníkov. Už druhý rok sa do celoštátnej súťaže organizovanej Cechom predajcov a autoservisov Slovenskej republiky zapájajú aj žiaci, ktorí sa vzdelávajú v oboroch autokarosár a autolakovník. V tomto roku sa trochu zmodernizoval systém súťaže. V školských kolách žiaci absolvovali vedomostné online testy. V oblastných kolách, ktoré sa prvýkrát konali v pilotných centrách, žiaci absolvovali elektronickou formou teoretický test a poznávací test. Prvé praktické úlohy dostali až tí, ktorí sa kvalifikovali do celoslovenského finále. Do dvojdňového celoslovenského finále v odbore Autolakovník postúpilo z 8 oblastných súťaží 10 žiakov. Začínali tu aj teóriou, ale už v prvý deň plnili aj praktické úlohy v školiacom stredisku firmy JL SRO. V dokazovaní praktickej zručnosti pokračovali aj na druhý deň, asi už tradične v tom istom prostredí. Do tejto súťaže Autolakírnik sme zakomponovaní už druhý rok. Samozrejme ideou alebo takou myšlienkou v tom pozadí je to vzbudiť pozornosť alebo vzbudiť v očiach verejnosti nejaký záujem o to, že je tu aj tento obor autolakovač, ktorý je častokrát nejakým spôsobom posunutý na okraj, ale ako hovorím, že on je vždy na okraji, keď sa jedná o to vzdelávanie v tomto, ale vždy je prvý, keď opravujete auto. Lebo každý človek vidí nie, či je auto dobre opravené, či sú šrouby dobre skrutkované, ale že ako vyzerá, ako má farbu a tvorí ten prvý dojem. Takže my sa samozrejme budeme ďalej snažiť podporovať túto oblasť a vzbudzovať onu záujem a samozrejme budeme sa snažiť urobiť všetko preto, aby tie ďalšie a ďalšie generácie a ďalšie ročníky boli lepšie, aby tí zamestnávateľia, ktorí v tomto autobiznise mali fakt odborníkov a profesionálov. Autoopravár Junior Lakovník 2012 Castrol. V kategórii Autoopravár Junior Lakovník zvíťazil Michal Pus zo Strednej odbornej školy automobilovej v Bratislave. Ceny venovali sponzori nielen žiakom, ale aj ich majstrom, ktorí si zaslúžia uznanie za prípravu novej generácie odborníkov. Tak, a tu je poradie troch najlepších lakovníkov zo slovenského finále. Michal Pus z Bratislavy, Ján Hujo zo Žiliny a Lukáš Jánoš je tiež z bratislavskej školy. Do československého finále, ktoré sa uskutočnilo na rovnakom mieste ako slovenské vo firme JL, postúpili traja najlepší slovenskí a traja českí autolakovníci. Tohto roku si prvenstvo v medzinárodnej súťaži vybojoval Stanislav Brejcha z Vysoké nad Jízerou. Najúspešnejší slovenský reprezentant Michal Pus získal druhú priečku, tretí bol ďalší český žiak Ondřej Pazdera z Prahy. Slovenské finále autokarosárov bolo už druhý raz v priestoroch firmy Homola SRO. 8 postupujúcich z oblastnej súťaže tu dokazovalo svoju praktickú zručnosť. Ako videl ich schopnosti garant tejto súťaže? Tá špička je, myslím, že veľmi dobrá. Veľmi dobre pripravených máme pár chlapcov asi z 2-3 škôl. Na počudovanie musím konštatovať, na Slovensku sme vytvorili určitú sieť pilotných centier, je ich myslím 11 a máme ale aj nepilotné školy. A v poslednej dobe začína sa nám prejavovať ten jav, že aj tie nepilotné školy, to znamená napríklad Salesiáni zo Žiliny, sa nám pravidelne umiestňujú na popredných pozíciách. To znamená, je potrebné buď rozšíriť sieť týchto centier a
podporovať aj tieto nepilotné školy, alebo teda pouvažovať, že kde robíme chybu, prečo tie pilotné centra nevyhrávajú. Čo by sa malo zmeniť v školských osnovách autokarosárov? Samozrejme, autoklampiar, absolútna nevyhnutnosť, zváracký preukaz povinne. Ministerstvo na to musí nájsť nejaké prostriedky, kde sa dajú spraviť tie zváracké preukazy. Už je dohodnuté s prvou zvárackou spoločnosťou, že sa budú robiť skrátené, špecializované kurzy na zváranie tenkých plechov, spajkovanie. Dneska máme úplne nové technológie. Autoopravár Junior 2012 karosár Castrol získal prvenstvo v súťaži Autoopravár Junior karosár si vybojoval Branislav Blaško zo Strednej odbornej školy automobilovej v Banskej Bystrici. A tu je trojica najlepších zo slovenského finále. Branislav Blaško z Banskej Bystrice a dvaja Prešovčania, Jozef Fogaš a Jozef Bindas. Československé finále súťaže autokarosárov bolo počas bratislavského autosalónu v Inchebe. Takže žiaci sa predvádzali na verejnom fóre. Aj v tomto zápolení bol najúspešnejší český žiak Michal Petřík z Hradca Králové. Každopádne nič to nevedí na vec, že dnes si odnáša teda aj ceny od našich partnerov, to znamená od pána Holu. Za Michalom Petříkom však boli dvaja Prešovčania, Jozef Bindas a Jozef Fogaš. V priestoroch bratislavskej firmy Auto Valúšek sa tradične stretávajú vo svojom súboji najlepší mechanici a autoelektrikári. Aj 13. raz boli slovenskí finalisti v tomto prostredí. Od skromných začiatkov sa však dosť zmenilo. Takto to vidí človek, ktorý tradíciu zakladal. Zásadná zmena je v tom, že tie prvé ročníky sme my robili doslovne sami a dialo sa to teda tak ako vždy tu u pani Valúškovej. A to bolo teda v tých prvých rokoch, keď sme tú myšlienku priniesli z Rakúska. No a zmena je v tom, že to zobral pod krídla ZAP a cech predajcov automobilov a ministerstvo školstva sa do toho zapojilo a všetky tieto inštitúcie, ktoré teraz vlastne to zastrešujú. Takto je to v poriadku. Pevne veríme, že tá súťaž bude mať nie len ďalších 13 ročníkov, ale aj viac, že to už bude tradícia na dlhé roky. Aj tunajšia hostiteľka dobre vie, že starostlivosť o mladých remeselníkov sa vypláca. Tá úroveň všeobecná má vzrastajúcu tendenciu a je vidieť, že to školstvo už začína vnímať tú techniku, tú náročnosť a začína vlastne do tých osnov a do toho vyučovania dávať teda viacej tých prvkov, ktoré potrebujeme my ako zamestnávateľia a samozrejme oni sami aj ako budúci podnikatelia. To je tá situácia tak, že vlastne v týchto centrách tá výučba pre týchto žiakov sa realizuje a potom následne chceme povzbudiť aj ostatných, ktorí sa dostanú do takýchto možností súťaže a povzbudiť aj ďalších a ďalších tak, aby odborné vzdelanie bolo teda na vyššej úrovni, tako ako potrebujeme my, samozrejme pre našich klientov. Dnes už je hlavným organizátorom slovenskej súťaže cech predajcov a autoservisov Slovenskej republiky. Tak cech už 10 rokov aktívne formuje vzdelávanie odborné na Slovensku a ovplyvňuje tým aj celé vzdelávanie pre celý automobilový priemysel, čo na jednej strane nás teší, na druhej strane máme ešte dlhú cestu tým, že je treba tesnejšie spojiť prax so školami, treba viac motivovať žiakov, viacej dostať do prevádzok tú odbornosť týchto našich mladých absolventov. Takže myslím, že máme to dobre rozbehnuté a teraz to musíme vylepšovať tak, aby na konci boli dobre pripravení absolventi, vďaka tomu dobre zabezpečení a úspešní v živote. S takouto podporou sa o nastávajúcu generáciu netreba báť. Prvé miesto autoopravár Junior mechanika elektrikár. V súťaži Autoopravár Junior Mechanik obhájil vlaňajšie prvenstvo Marek Pekár zo Strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka v Žiline.
predseda Julius Rok za cech predajcov a autoservisov Slovenskej republiky. A opäť získali ceny nielen žiaci, ale aj ich majstri. Tu sú mená troch najlepších Slovákov. Marek Pekár zo Žiliny, Gabriel Mazák je z Košíc a Marián Svitaň z Popradu. Aj československé finále mechanikov bolo pred zrakmi návštevníkov autosalónu v bratislavskej Inchebe. Dostali sa tam 5 najlepší z českého a 5 zo slovenského republikového finále. V Českej republike je organizátorom súťaže tamojší Svaz prodejců a opravářů motorových vozidel. Tento rok sa tam do nej zapojilo 3903 žiakov. Víťazom československej súťaže Automechanik Junior je Víteslav Matulík z integrovanej strednej školy automobilovej v Brne. Tak aj rozhodnuté. Aj prvenstvo z tejto súťaže putuje do Českej republiky. Rovnako aj putovný pohár, ktorý venovalo Slovenské ministerstvo školstva, vedy a výskumu. Za Víteslavom Matulíkom z Brna sa umiestnil Rudolf Koudelka zo Zábřehu, tretí bol Marek Pekár zo Žiliny. Povolaniu mechanika dnes zákonite patrí schopnosť poradiť si aj so zložitou elektronikou. Finalisti s tým väčšinou nemali problémy. Elektroniky je stále víc a víc, je to dneska v podílech nákladů, jak už jsem se zmiňoval, nějakých 35% ceny vozidla tvoří elektronika. Nicméně víme sami, že ty trendy dneska jdou do elektrohybridu a elektrovozidel. Na to jsme samozřejmě připraveni i s technologiemi, protože naše společnost vyvíjí systémy, spolupracuje s mnoha firmami a je vedoucí společností, která k tomu nejenom vyvíjí tyto systémy, ale diagnostiku a materiály, jako jsou školící podklady, tak, aby si ten mechanik uměl orientovat potom v tom vozidle. Dobrí mechanici sa istotne dokážu uplatniť aj v značkových servisoch najúspešnejšej značky na našom trhu. Škoda Auto Slovensko organizovala tento rok medzinárodnú súťaž Škoda Service Challenge tu na Slovensku a práve mechanik zo Slovenska uspel v medzinárodnej súťaži medzi 35 krajinami ako najlepší mechanik. A verím, že táto súťaž, ktorú organizujeme pre učňovské školy, prispeje k tomu, že aj títo mechanici budú v budúcnosti zamestnanci alebo mechanici v našich servisoch a tým pádom budú reprezentovať značku Škoda v rámci našej súťaže. Hlavný propagátor a organizátor súťaže v Českej republike bol tentokrát spokojný. Když jsme před 18 roky začínali českou soutěž, tak jsme ani netušili, do jakých rozměrů se dostane. Ono to není jenom o soutěžení těch žáků a té odbornosti, ale ono je to o setkávání žáků z různých škol, z různých států, setkávání pedagogických pracovníků a výměna zkušeností. A samozřejmě nedílně k tomu patří takovéto kulturní poznání jiných států, jiných měst, jiných lidí. Ono je to vždycky zajímavé ze všech možných úhlů pohledu, takže to není jenom o té vlastní soutěži, ale tady o tomto. A samozřejmě jsem velice rád, že to takhle pěkně proběhlo a že to takhle pěkně skončilo.